čas je najväčší nepriateľ človeka. Ľudstvo svoju bezmocnosť voči jeho nemilosrdnému napredovaniu kompenzuje dvoma základnými spôsobmi. Bezduchým oslavovaním každého nového roku, narodení na všetkých možných výročí a obsesívne presným meraním jeho plynutia. V riešení silvestrovskej hádanky sa pozrieme na oba fenomény. Takto vyzeral ohňostroj pred zákazom pyrotechniky v Bratislave. Takto vyzeral ohňostroj po prijatí nariadenia zakazujúceho používanie pyrotechniky v Bratislave. OK, koniec kultúrnej vložky s občianskoprávnym presahom. Poďme radšej vyriešiť silvestrovskú hádanku. Kedy sa objavili v Kalifornii tri po sebe idúce palindromické časy také, že časový rozdiel druhých dvoch je 5-krát väčší ako rozdiel prvých dvoch? A prečo v Kalifornii áno a tu v Bratislave nie? Prvý krok je pozrieť sa na všetky palindromické časy a vzdialenosti medzi nimi. Nie je ich až tak málo, oplatí sa napísať si skript, čo ich preskúma za vás. Žiadnu trojicu časov s požadovanou vlastnosťou tam však nenájdete. Deň delíme na 86 400 sekúnd. Dĺžka sekundy však nie je definovaná ako 1,86 400 dňa, hoci kedysi veru bola. S narastajúcou presnosťou meraní ľudia takúto sekundu opustili. Čas, ktorý Zem potrebuje na jedno otočenie okolo svojej osy, totiž nie je žiadna konštanta. Z makropohľadu tisícročí sa rotácia Zeme spomaľuje a z mikropohľadu jednotlivých dní a rokov zase jej tempo fluktuuje. Kuchynské recepty by s takou sekundou ďalej perfektne fungovali, ale GPS navigácie nie. A tak sa ako štandard sekundy používa oveľa nepredstaviteľnejšia, ale za to presnejšia definícia. Pri takto definovanej sekunde potom v priemere súčasný deň na Zemi trvá o 2000 sekundy dlhšie než tých spomínaných 86 400 sekúnd. Raz za čas sa tieto milisekundy nazberkajú a svetové hodinky sa od atómového tikania vzdialia takmer na celú sekundu. A vtedy sa na scéne objaví pointa našej silvestrovskej hádanky. Priestupná sekunda. Takto to vyzerá na hodinách. Krásne, nie? Tá ostatná priestupná sekunda pribudla u nás v poslednej minúte prvej hodiny nového roku. V Kalifornii vtedy bol ešte Silvester, 4 hodiny popoludní. No a zvýšok je už história. Vďaka priestupnej sekunde uplynulo medzi 3.59.53 a 4.00.04 až 12 sekúnd. No a 12x5 je 60 sekúnd. Presne toľko, koľko uplynulo do 4.01.04. Tak a to je na dnes už všetko. Ďakujem za pozornosť, ak sa vám video páčilo, prihláste sa na odber, šerujte, alebo si pozrite staršie videá. Užívajte si krásnu zimu a najmä, tešte sa zo života.